Ja by som veľmi rád medzi nami privítal prezidenta Unie ligových klubov Ivana Kozáka, ktorý sa tu objavuje v Trnave premiérovo na takomto turnaji. Pán Kozák, ako sa vám to páči? Ja som strašne rád a ďakujem za pozvanie. Samozrejme, ja som nadšený z toho, že vidím plnú halu, veľa futbalistov, veľa priaznivcov a takéto futbalové turnaje usporiadať v dnešnej dobe ťažké nie je jednoduché a ja som veľmi rád, že aj po mestách sa takéto turnaje je. Ako zároveň, myslíte si, že Slovensko by privítalo takýto podobný zmiňalý turnaje aj pod zaštitou či už Unie ligových klubov alebo Slovenského futbalového zväzu, aby to malo podobný ráz a plnú halu a takúto úroveň aj celoslovenský? Určite, pretože ja si stále myslím, že máme dieru v tom pripravenom do zimnom, ktoré je veľmi dlhé na naše pomery. A v minulosti, ako sme ešte ráno chýbal, tak sa uspovedalo veľmi tieto turnaje, ale postupom času to nejak nevidie vymizlo. A ja si myslím, že je to téma, ktorú som pre tých ľudí ponúkli aj v tom pripravenom období niečo atraktívne. A vidíme to po svete, je to či už len pozrieme do Nemecka, do Rakúska, do Polska, do tých krajín a naozaj aj v Česku sú tie zimné turnaje a my tu potrebujeme, udržiavať aj na tretí futbalovom a ja si myslím, že je to chyba, že to nemáme. Viete si predstaviť, že by sa takýto turnaj mohol zorganizovať aj tu v Trnave, ktorá teda nesporne je známa svojim futbalovým prostredím, čo možno vidieť aj dnes? Určite, Trnava je dlhé roky lídrom návštevnosti, má si myslím môj osobný názor, najlepších fanúšikov, najvernejších fanúšikov a ja im strašne fandím a ja keď idem do Trnavy, keď nechodím často, ale keď idem a sem a vidím, ak ten štadión rastie, tak je to niečo krásne a ja sa na to teším, keď sa to tu bude otvárať a Trnava fanúšikovia je jasný prínos pre slovenský futbal, aj profesionálny, aj amatérsky určite.